To, čo práve sledujete, je juhočínske bojové umenie Wing Chun. 350 rokov starý obranný systém podľa legendy vymyslela žena, sestra z kláštora s menom Ng Mui, ktorá ho naučila mladú Jim Wing Chun. Toto bojové umenie funguje tak, aby aj slabší a menší mohol premôcť silnejšieho protivníka, a to bez väčšej námahy. Zároveň patrí medzi najpraktickejšie bojové systémy, pretože sa dá použiť ako reálna sebaobrana. Wing Chun vlastne funguje tak, že v obrane je vždycky založený aj útok. Takže Wing Chun málo kto, vlastne kto dosiahol určité úrovne vo Wing Chune, bude napadať nejakého ďalšieho človeka. Ale keď vlastne treba sa brániť, tak Wing Chun je takisto veľmi efektívny v spacifikovaní protivníka. Tréningy Wing Chun sa delia na dve časti, zdravotnú a bojovú. Absolvovať môžete oba alebo len jednu z nich. Všetko závisí od toho, akú máte kondíciu a či sa chcete priučiť aj boju. Sú ľudia, ktorí sú v slabšej fyzickej kondícii, to znamená, u nich väčšinou sa začína zo zdravotnej, aby na začiatku sa vyliečili, trošku zvýšili svoju fyzickú kondíciu, zlepšili zdravie, no a potom prechádzajú na bojovú sekciu, ale takisto veľa ľudí nemá vlastne o bojovú časť záujem a k Wing Chunu pristupujú vyložene iba ako k ozdravným cvičeniam. Na zdravotnej sekcii sa zameriavate na to, aby sa telo dalo do poriadku, ozdravili sa svaly, kĺby, šľachy a robia sa aj rôzne dýchové cvičenia. Na bojovom tréningu sa už budete venovať Wing Chun ako tradičnému bojovému umeniu. Tam zase vlastne dávame troška zabrať kondičke, fyzička sa tam vlastne robia sa tam rôzne kliky, presvičuje sa tam vlastne celé telo. A takisto je to spojené aj s bojovými formami, rôzne bloky, údery a tak ďalej. Wing Chun používa rôzne techniky, no najdôležitejšie je vytrénovať si ruky. Práve tie vám poslúžia ako bojový nástroj, ktorý raz možno využijete aj v reálnej situácii. Wing Chun si myslím, že hlavne sa využíva potom v živote. Nie až tak. Neplánujem sa s niekým byť ani nič, ale myslím, že hlavne v živote potom pomáha v rôznych situáciách. Vlastne Wing Chun je možné považovať takisto za veľmi zložitú psychofyzickú náuku o človeku, prírode a o vzťahu človeka k prírode. To znamená, není nič, čo není. Wing Chun je všetko je. Wing Chun je určený naozaj pre každého bez rozdielu pohlavia či veku. A či si už vyberiete zdravotnú alebo bojovú sekciu, určite si v ňom nájdete to svoje. Vlastne hneď po jednom tréningu som cítil taký veľký rozdiel a narast energie, že ma to zaujalo, že niečo v tom asi bude. No a teraz sa venujem tomu za pár mesiacov a stále tam nachádzam nové veci zaujímavé a takisto o sebe veľa nových vecí som pozisťoval a potrénoval. Ja som si to zvolila, pretože to ma vlastne zatiahol tu do môj priateľ, ale cítim sa lepšie, spokojnejšie, človek je taký vyrovnanejší, aj fyzicky sa lepšie cíti. Ak vás Wing Chun zaujal a chceli by ste si ho vyskúšať, nie je problém. Dolnokubínsky klub bojového umenia otvoril pravidelné tréningy aj v Ružomberku a každú sobotu večer sa stretávajú vo fitness centre pri Bile. Kontakty a všetky dôležité informácie nájdete na stránke wingchunkuenpai.sk.